Ahojte, ja sa volám Matúš a mám 13 rokov. Veľmi sa zaujímam o počítače a tu som na robotickej súťaži. Spolu s kamarátmi robíme robotov, aby plnili úlohy. Je to zábava a zároveň sa veľmi veľa naučím. Toto sú moji rodičia. Nikto mi nevie povedať, či som sa narodil sluchovo postihnutý, alebo sa sluch poškodil neskôr. Mojim rodičom to lekári povedali, keď som mal 2 roky a nič som nerozprával. Už mal skoro 2 roky a nič nehovoril, len a, e. A sme išli lekárovi, povedali, že základ hovorí a, e, však to vyslovuje niečo, že je všetko v poriadku. Neskôr som išla potom logopedičke a spýtala som sa, či aj také malé deti bere, ktoré ešte nemajú skoro 2 roky, ale či ich zobere, aby naučila rozprávať. Ona povedala áno, ale musím doniesť vyšetrenie od ušného lekára. Až vtedy nás poslali ušnému. My sme tam prišli, robila mu vyšetrenie a povedala, čo chceme, však je hluchý. Keď som mal 4 roky, dostal som cochleárny implantát a môj život sa úplne zmenil. Začal som počuť zvuky okolo seba, ktoré som dovtedy nepočul a začal som rozprávať. Okamžitá bola zmena. To akože nie tak v rozprávaní, ale v tom, že všetko začal počuť. To si človek asi, ktorý v živote nepočuli a potom počuje, alebo že by ste mali také dieťa, ktoré vás nevníma, že ide si svojím smerom, môžete na neho kričať koľko chcete, aj tak sa neotočí. A zrazu len tak, Matúš? Čo? On do 2 rokov vôbec bez tých ani aparátov nepočul, tam sa zanedbala tá skorý vývoj reči. Keď sme s načúvacími prístrojmi mali slovička, tak to bolo 2-3 mesiace, že čo sa naučili jedno slovičko a po kochleári si zapamätával viac a viac a viac. Včasná diagnostika porúch sluchu je mimoriadne dôležitá preto, že je všeobecne známe, že u malých detí s vrodenou poruchou sluchu platí, že čím skôr sa intervencia urobí, tým lepší výsledok môžeme očakávať. Nie je to jediná podmienka dobrého výsledku, ale jedna z tých najdôležitejších. To znamená, že tá včasná intervencia sa pohybujeme v rozpätí okolo 6. mesiaca veku toho dieťaťa až po obdobie nejakých 3 až 4 rokov. Intervencia po tomto období už nemá taký efekt a klesá úspešnosť tej liečby. U Matúša je nakoniec ten efekt veľmi dobrý. Matúš navštevuje špeciálnu školu, hoci si myslím, že jeho schopnosti by mu možno umožnili aj navštevovať školu štandardnú. Možno, že keby bol skôr implantovaný, že by to bolo týmto smerom sa vyvíjalo, že by chodil do štandardnej školy. Z nepočujúceho sa stal počujúci. Celkovo samostatný. Že sa človek nemusí báť, že sa niekde nedorozumie alebo niečo také, že každému rozumie, že sa vie dohovoriť, že vie komunikovať s ľuďmi a nemusia sa jemu prispôsobovať. Ten cochleár dal to, že dal mu šancu do života, aby sa zapojil medzi počujúcich a že mu dal šancu sa dorozumievať. Tak ako sa väčšina obyvateľstva dorozumieva rečou.